Od tajného fotenia youtuberov priamo za ich oknom až po fyzické napadnutie fanúšika na verejnosti. Dnes sa pozrieme na situácie, keď sa známe osobnosti dostali do konfliktov so svojimi divákmi. Leoš Mareš je český moderátor a spevák. Preslávil sa ako porodca Československo má talent či moderátor rádia Európa 2. Pre mnohých divákov však pôsobil arogantne, či už na obrazovke alebo v osobnom živote. Ako opisujú desiatky ľudí na Reddite, negatívnych skúseností s ním bolo viac než dosť. Leoš je po jednej brigádničke na festivale hodil kávu, na ktorú si po pol hodine spomenul, že ju tam má. Je to hulvát, čo sa tvári milo len na kamery. Veľká časť Česka ho preto nemusela. Len málo kto by však čakal, že sa nájde niekto, kto mu z pomsty natrie auto vtáčimi výkalmi. Dej ho tam! Tak no! Hej, už jde. Fakt už jde? A už si to odemyká. Jo, fuj, na té ruce. To je fakt... jak si k tomu ještě čuchne, ne? Čumí, ne, jak neví. Autor videa pridal aj popis pomsta namachrovanému Marešovi. Aspoň si siahol do tých hovien, čo vypúšťa z huby. Video sa začalo šíriť internetom a väčšina reakcií bola prekvapivo pozitívna. To sa podarilo. Dobre mu tak. Z komentárov však vyčnieval jeden, ktorý napísal vtedy ešte len začínajúci spevák Ben Kristoval. Ak sa chcete niekomu pomstiť, tak to skúste tak, že v tom budete lepší, alebo ho proste ignorujte. Ale týmto akurát počiarkujete, ako vás sere, že si na to auto siahnete len takto. Jo, a mimochodom, toto Leoš nie je, verte mi, ja to spoznám. Celá kauza sa dostala aj do médií. Vznikli desiatky článkov a situácia sa dostala aj na titulok novín. Teória Bena Kristová sa však ukázala ako pravdivá. Jsem z Brna a posledních 14 dní jste mě měli za Leoše Mareše i s touhle károu. Stovky neprajníkov však dodnes nevedia, že si na výkali nesiahol skutočne on. To hovno by som vám vlastnoručne narval do huby. 2. júna 2025 sa konal historicky prvý priamy let medzi Prahou a hlavným mestom Spojených arabských emirátov Abu Dhabi. Na palube spoločnosti Etihad sedel aj ako prachaš český herec a moderátor, známy najmä z Československo má talent, ktorý sa dnes pravidelne objavuje aj v slovenských televíznych reláciách. Približne v polovici letu, niekde nad Istanbulom, však došlo ku konfliktu. Prachaš, ktorý sedel v biznis triede, si všimol, že ho neustále natáča ďalší český cestujúci. Podľa svedkov sa následne rozčulil. Neviem presne prečo, ale začal mu nadávať v štýle: ty čo skoro chcípneš. Strašne vyvádzal. Bolo zjavné, že nie je úplne pri zmysloch. Dokonca ho udrel. Svedkovia zároveň tvrdili, že pôsobil pod vplyvom alkoholu. Mal hádzať drinky na zem a snažiť sa brať spolucestujúci mobily, keď si jeho správanie začali natáčať. Pilot údajne zvažoval aj núdzové pristátie na najbližšom letisku. Nakoniec však pokračoval do cieľa. Pilot však požiadal o policajnú asistenciu po pristáni. Po prílete bol Prachaš spolu s druhým mužom eskortovaný v sprievode polície na výsluch. Následne poslal portálu Blesk.cz SMS, v ktorej opísal, čo nasledovalo ďalej. Mladého muža som žiadal, aby ma nefotil a netočil. Mojej prosbe nevyhovel a tak som do ňoho strčil. Myslel som, že biznis platím, aby som mal pokoj. A na letisku sa všetko vyriešilo dohovorom. Koniec príbehu. Video sponzoruje Sell Your Skins, kde predáš svoje skiny okamžite a za najlepšie ceny. Stačí vybrať, ktoré chceš predať a peniaze si poslať na PayPal, bankový účet Revolut alebo v krypte. A s kódom MAGRODÍK môžeš za prvý trade získať bonus do $100 aj v prípade, že si už stránku v minulosti použil. Zároveň čím viac skinov predáš, tým viac peňazí môžeš získať. Úrovne teraz odomkneš jednoduchšie než kedykoľvek predtým. Odkaz je v popise. Bulvár následne zaplavili titulky, podľa ktorých mal byť pod vplyvom alkoholu či iných látok. Prachaš tieto tvrdenia verejne odmietol. Nemám rád lítání, to je pravda. Před letem jsem si dal pivo, to je pravda. Ale nebyl jsem rozhodně ve stavu, který by byl takový, jak se píše a říká. V januári tohto roka sa k celej udalosti vrátil aj v podcaste u Bekima. Hele, my jsme letěli na dovolenou. Zaplatili jsme si biznis, protože jsme to chtěli mít pěkný. Ale my jsme nevěděli, že ten den je první let z Prahy do Dubaje. Takže to letadlo, kde my jsme si platili, bylo plný influencerů, kteří tam byli zadarmo. Jako děti různě. A tam byla takhle sedačka a tam ty sedačky jsou otočený proti. Takže já seděl a naproti mě sedačka, kde se střídali tyhle ty zaplacený děcka. A u toho si mě takhle furt točil. Jeden, druhý, pak přišel třetí, říkám, hele, to je jakoby nejsem součást tohohle výletu, já jsem za to normálně zaplatil, jak jsem klid, jako. Tak jsem to řekl poprvé, po druhý, po třetí, a pak jsem stál, šel jsem mu sebrat ten telefon, říkám, tam, tak jsem ho takhle vzal, a jak jsem ten telefon držel, tak jsem takhle do něj šťouchnul jako hlavou, jo. On si sednul, já jsem si sednul, usnul jsem, probudila mě letuška, dala mi nějaký papír, říkal, na to, tak jsem papír to. Probudil jsem se po tom letu, vezmu si kufra, že jdu ven a oni že ne. A měli takový video a na tom videu bylo, jak já do něj takhle strkám tou hlavou, což jako vyhodnotili jako útok na palubě letadla, a tak nás jako vyvedli
vyvedli z toho letadla. A já mu říkám, že ty mi chceš říct, že jsi mě točil a ještě si to šel jako prásknout. Dodnes však nie je známe, o ktorého českého influencera išlo. Z letu sa nikdy neobjavilo žiadne video, ktoré by konflikt zachytávalo. Kto však počas incidentu natočený bol, je Patrik Vrbovský, známy ako Rytmus. V novembri 2017 napísal do redakcie Nového času 25-ročný Peter s tvrdením, že ho po koncerte pred známym pražským klubom fyzicky napadol slovenský rapper Rytmus. Priznal, že konflikt mali vyprovokovať nadávky. Zakričal som na ňo, že je kokot plešatý. Rytmus sa ma opýtal, že kto ti je kokot plešatý a dal mi za ucho. Do redakcie poslal aj fotografie, na ktorých je vidieť, ako Rytmus mladému mužovi uštedril facku. Rytmus sa následne k incidentu vyjadril po svojom. Ten feťák smradlavý sa správal voči mne agresívne, tak som mu dal jednu výchovnú. Až o 9 rokov neskôr sa k celej situácii vrátil v podcaste Ovského Baramiho. Prezradil detail, ktorý sa v pôvodných článkoch vôbec nespomínal a ktorý podľa neho viedol k celej potičke. Článku ospravedlnil. No, áno, oplú. No, niečo o mňa oplú. Práško, v živote by som nezautočil na nikoho bez dôvodu. V živote. Vždycky to je preto, aby som ho schladil. On na mňa niečo ale som povedal, že sa ukludní, on ma oplul pred všetkými, vieš. Tak som si povedal, že čo mu spraviť, ty kokos, lebo už keď boxujem, vieš, a ona, že náhodou niekomu čo spravíš, tak som dal takú spagruku iba ona, vieš. Patkovskú. Čavo samozrejme zhorel a nejaký patkan ty kokos toho nenatočil. Za to sa akože hanbím. Prečo? A že ťa oplul? Nemôžeš riešiť násilne niečo. Nie každý konflikt s fanúšikom však končí fackou. Adam Štrba je slovenský influencer, ktorý sa stal influencerom len kvôli účasti v reality show Love Island. V roku 2024 na Instagrame začal publikovať krátke, generické komediálne videá. Doma! Čau. To se mě ani nezeptáš, jak bylo? Prepáč, ako bol na nechtoch. Když tě to nezajímá, tak ti to nebudu říkat. Možno ste to ženovi, to je ťažké. Za krátky čas nazbieral viac ako 150 000 sledovateľov. Napriek tomu, že jeho obsah je nekonfliktný, veľkej časti ľudí je nesympatický a vytvorila sa okolo neho početná skupina hejterov na čele s Fikim Sulíkom. Zastancami One Night Stand? Už nie. Bráško, aký zastanca One Night Stand? Vy si naozaj myslíte, že Adam si môže vyberať formu sexu? Adam nemá preferencie. Tak keby sa spýtal bezdomovca, že aké sú jeho preferencie a reštaurácie. Dlhý čas však išlo iba o internetové urážky. To sa však zmenilo už po roku jeho kariéry influencera. V auguste 2025 bol s kamarátmi v Bratislave, keď ho na ulici fyzicky napadol neznámy muž. Normálne, že prvýkrát v živote sa mi stalo, vidíte to, že normálne som sa pobil kvôli tomu, že som influencer. Neviem, asi čaoj vadilo, že som pekný alebo čo. Neznámy útočník na ňo najprv pokrikoval na záchodoch jedného podniku. Druhá konfrontácia prišla pred úplne iným podnikom. Začal mu nadávať a následne mu dal aj facku. Adam sa rozhodol konflikt neeskalovať a jednoducho odišiel. O chvíľu za ním prišiel útočníkov kamarát s tým, aby si to išli vykomunikovať. Nič, ešte sme sa ani nerozprávali, že dobre, tak poď vedľa. Išli sme vedľa, on mi zozadu najebal, tak som prišiel k tomuto. Hej, ja som sa otočil, hodil som ho na zem, ale tak boli tam 4, takže som si povedal, že nebudem sa tam s ním byť a už vôbec nie na zem, lebo však čo budú kopať do mňa. No tak jak som ho hodil na zem, tak som sa postavil a začal som tak cúvať smerom k policajtom. Polícia mu však pomôcť veľmi nemohla. Samotnú bitku nevidela a bez totožnosti útočníka nemohla nič viac urobiť. Tým sa to však neskončilo. Útočník za ním prišiel ešte 4-krát. Keď ho Adam zbadal, začal vytáčať číslo 158. Muž mu však telefón vytrhol priamo z ruky. Že kámo, dobre, tak čo s tebou mám robiť? No tak som ho zobral, zase som ho hodil o zem, zobral mu telefón. To už tam hneď dobehli policajti, lebo však už podľa mňa z diaľky to bolo vidno, že ide byť konflikt. No a tak tam došli, chvíľku sme to tam riešili a Čavo tam ležal na zemi a tváril sa, že ako veľmi som ho zbil. A to mám dokonca natočené, lebo také to bolo vtipné, jak tam simuluje. Adam následne zverejnil video, na ktorom bolo útočníkovi jasne vidieť do tváre. Už na druhý deň ho však zmazal a odkázal, že bitky v meste nie sú frajerina, ale trápnosť. Adam nakoniec situáciu zvládol bez vážnejších následkov. Existuje však aj druhý extrém. Niektorí influenceri nemajú problém s hejtermi, ale s fanúšikmi, ktorí sú s nimi doslova posadnutí. Svoje o tom vie aj youtuber Vláďa Kadlec, ktorého v roku 2020 začal prenasledovať fanúšik pomocou dronu. Sedím a najednou slyším drona, ale jako hrozně moc, jako prostě slyším drona. Kamo, a normálně vylezu na terasu a já mám na terase drona, ty kokot. Někdo regulérně pouštěl drona a koukal mi do toho, kam. A já, víš, co bylo nejhorší? Ty tam vyjdeš, koukám na to a si řeknu, to snad už není možný. Teď jsem se díval a teď jsem cítil takovou bezmoc, já jsem ho chtěl tak zmlátit, tak dobít. A nič. Ano, já jsem ho hledal a ty vole, ten dron tam furt lítal někde, ty vole. A vůbec, hej, to mi přišlo jako největší bezmoc, co jsem zažil a z toho jsem byl hodně, jakoby. To je extrém.
Podobnú skúsenosť opísal aj Duklok. Prezradil, že keď ešte býval v byte na prízemí, jeden z fanúšikov si ho počas streamu odfotil cez okno a fotografiu mu následne poslal na Instagram. Normálne mi prišla fotka mňa zozadu cez okno a že čus Dušan, že super stream, alebo niečo také mi tam napísal. To však nebol ani zďaleka jeho najhorší konflikt s fanúšikom. Pravdepodobne naďalej zašiel divák, ktorý sa vydával priamo za neho. V roku 2019 si divák pod menom Jakub vytvoril falošný biznisový e-mail duklok.business@gmail.com. Pri písaní mena sa dokonca preklepol. Začal kontaktovať rôzne firmy s požiadavkou na produkty zadarmo. Jedna z oslovených firiem vyrábala elektrické skateboardy. Na spoluprácu pristúpila, no podmienkou bolo, že produkt musí byť následne pozitívne odprezentovaný. Fanúšik súhlasil a poslal svoje údaje, meno, adresu aj telefónne číslo. Firma si pravdepodobne uvedomila, že krásne meno Dušan nesedí s menom Jakub. Zároveň si všimli, že e-mail, z ktorého komunikácia prišla, nie je jeho oficiálny biznisový kontakt, ktorý uvádza priamo na YouTube. Firma preto kontaktovala priamo Dukloka a preposlala mu celú konverzáciu. Duklok následne zistil, že adresa uvedená v komunikácii patrí internátu, kde mal známeho. Opýtal sa ho preto, či tam nepozná niekoho menom Jakub. Poznal. Po získaní kontaktu fanúšika konfrontoval. Tak som mu napísal, že či si fakt myslel, že mu to prejde, že neviem, nemal som od toho veľké očakávania, mohlo ma to len prekvapiť, ak by to náhodou vyšlo. Aj keby ti to vyšlo a došiel ti ten board, tak ako prvá vec, čo chcú oni vidieť, je to video a píšu mi naspäť na mail, chápeš ma? Ako náhle by som nevedel o ničom takom, tak im napíšem, že scam. Oni majú tvoju adresu, tvoje telefónne číslo, všetko si im dal a hneď by bolo vybavené. Duklok sa z celej situácie nakoniec rozhodol nerobiť súdny spor. Hoci priznal, že za zneužitie identity mohol fanúšikovi hroziť až 2-ročný trest odňatia slobody. Kto však za mrežami skutočne skončil, je streamer Halien, ktorý si zo svojich fanúšikov spravil zákazníkov a dokonca si medzi nimi našiel aj partnerku. Ján Štec, známy pod prezývkou Halien, bol v roku 2017 jedným z najznámejších slovenských Fortnite streamerov. Preslávil sa najmä svojou hernou kariérou, no zároveň aj nečestným správaním. Už v tomto období sa o ňom hovorilo kvôli nevyplateným výhrám zo súťaží. Išlo však len o desiatky eur. V tom čase hrával aj s youtuberom Dodom. Na konci roka 2018 predstavil Fortnite program Support a Creator. Keď hráč použil pri nákupe kód svojho obľúbeného tvorcu, 5% z hodnoty nákupu putovalo práve jemu. Dodo ešte nemal 18 rokov a preto si vlastný kód založiť nemohol. Spojil sa preto s Halienom a vytvorili spoločný kód. Aj keď mal Dodo približne 3-krát viac divákov, zárobky si delili na polovicu. Po dovršení plnoletosti sa však Dodo rozhodol osamostatniť a vytvoriť si vlastný kód. Peniaze sa však vyplácali s 3-mesačným oneskorením, čo Halien využil a rozhodol sa mu ich neposlať. Išlo približne o 400 000 českých korún, teda asi 16 000 eur. Dodo v pocite bezmoci zapol stream, na ktorom celú situáciu verejne opísal. No takže chci vám říct, že prostě Halien mě okradl a něco takového jsem tam říkal, jo. A přišel tam Artix a ten mi to pomohl vyřešit s Halienem, tak Halien mi to pak poslal ty peníze. Málo kto však čakal, že o niekoľko rokov neskôr sa bude riešiť oveľa vážnejšia kauza. Halien od Fortniteu postupne opúšťal a na sociálnych sieťach začal dokumentovať najmä svoju premenu postavy. Tá vyvrcholila vo februári 2023 účasťou v Clash of the Stars, kde svoj zápas vyhral. Zlom prišiel o 9 mesiacov neskôr. 24. októbra 2023 informovali médiá o policajnej razy v Košiciach, pri ktorej bol zadržaný v súvislosti s trestnou činnosťou. Údajne ich mal predávať a ponúkať aj svojim fanúšikom, ktorí mali približne 15 rokov. Nútil, vieš, tých ľudí, aby si dali dačo. Fakt, že nútil, že daj si fakt toto bro, to ťa úplne odpáva, vieš, a 16 alebo 15 ročné deti, ktoré to v živote nemali, a proste ich nútil, alebo presviečal silou mocou a proste nátlak robil na ne, vieš, aby si to dali. A vieš, keď nejaký týpek, kvázi, že slávny, alebo možno nejaký tvoj idol, alebo niečo také, vieš, ťa presvieča, alebo tak je to potom také ľahšie, alebo... On normálne robí content pre decka, ktorí potom od ňou kupujú fet. Partnerku si údajne našiel v rovnakej vekovej kategórii, pričom jemu samotnému bolo už 25. Jej mamka, tej baby, ho našla v izbe tej baby a ona ho skrývala, tá baba. 26-ročného 100-kilového Haliena. Tak. Práve mama tejto deviatačky ho napokon oznámila polícii. Pôvodne mu hrozilo až 15 rokov väzenia. Po zmene trestného zákona bol napokon odsúdený na 4,5 roka. Ak mu nebude schválené podmienečné prepustenie, na slobodu sa najneskôr dostane v júli 2028. Ďakujem za zhliadnutie videa, like, odber si budem môcť vážiť. Sponzorom videa bola stránka Sell Your Skins a my sa vidíme na budúce.